Kolegovia, ja som tak počúvala celú tú debatu a to bola taká strašná ideológia nenávisti. A myslím si, že veľa z vás by si malo uvedomiť, že zastupujete občanov Európskej únie, nie občanov Ukrajiny. A že našim hlavným cieľom by malo byť, aby sa občania Európskej únie mali lepšie. A to znamená napríklad aj zodpovedné ceny energie. Pán komisár, ja nesúhlasím s týmto vašim návrhom. Myslím si, že absolútne komisia prekračuje svoje právomoci, prekračuje to, čo bolo dohodnuté vo Versailles, pretože vo Versailles sa nehovorilo napríklad nič o nukleárnej energii a celý tento váš návrh na zakázanie dovozu paliva a nukleárnych suplementov z Ruskej federácie ohrozuje priamo energetickú bezpečnosť niekoľkých štátov Európskej únie, vrátane toho môjho Slovenskej republiky. My s týmto návrhom vôbec nesúhlasíme. Kolegovia, uvedomte si, že tento návrh hovorí o tom napríklad, že Európska komisia absolútne neverí v to, že nejaké mierové riešenie tohto konfliktu je možné, neverí v žiadne normálne usporiadanie vzťahov s Ruskou federáciou, na čom by nám takisto malo záležať, a takisto by som to rada do Európskej komisie niekedy počula. Nahrádzame nezávislosť alebo závislosť na Rusku závislosťou na Spojených štátoch amerických za niečo, čo je absolútne nevýhodné a nakoniec na to doplatia len občania Európskej únie. Spamätajte sa všetci.